Ahojte, máme tu pána zo Slavice. Ja vás pozdravujem, drahé Slovensko. Moje meno je Ivan Pohan Štosel, aj pre úrady. A chcel by som vám prečítať... Mám tu aj fanku. Chcel by som vám prečítať Sitniansky manifest slobody a zdravia, ktorý sme ešte v roku 2020, ako vznikala táto hystéria, už sme cítili, že sa niečo deje a že treba byť na poplach. Páni bratia, dovoľte, aby som vám krátky text prečítal. Sitniansky manifest slobody a zdravia. My, slobodní muži a ženy tejto zeme, sa hrdo hlásime k duchovnému odkazu našich slávnych, odvážnych a múdrych predkov. Sme jednotný národ, ktorého kultúra prežila mnohé formy vojen a útlaku a odolala skúškam času. S plnou vážnosťou sledujeme aktuálny vývoj nielen na Slovensku. Nepremyslené a neodborné príkazy a zákazy politikov, ktoré na nás dopadajú a zhoršujú naše životy. Naše práva doslova miznú pred očami a totalitná dominancia sa usiluje o prevzatie kontroly nad našimi životmi. Toto my odmietame. Prestaňte nás zastrašovať globálnou hystériou. Požadujeme zrušenie slaboduchých obmedzení smerujúcich k poškodeniu našej slobody a zdravia. Tomuto my vravíme rozhodne nie. Riešte skutočné problémy ľudí. Informujte pravdivo. Prestaňte rozdeľovať spoločnosť. Hospodárte zodpovedne s našimi daňami. Sila slobodnej vôle a viery človeka je večná. Dejiny slovanských povstaní vás varujú za pedancia moci páni, kam až môže viesť dlhodobá nespokojnosť. Obete našich predkov, ktorí pre budúce pokolenia vo víťazných bojoch za pravdu a slobodu prelievali svoju krv, sú nám vzorom. Svorne a pospolu zahlásime k odkazom kniežaťa Pribinu, generácie Štúrovcov a generála Štefánika, ktorého prebijem sa, lebo sa prebiť chcem, je stále rovnako aktuálny. A nech nám v duši znejú slova básne Morhosa Machalúbku. Pravda Bohy vydaná káže nám Slovanom. Pána je mať neprávosť a ešte väčšia pánom. A človek na človeku u nás nemá práva. Sveté naše heslo je sloboda a sláva! Sloboda a sláva! Sloboda a sláva! Mier slavy Slovensko, mier celému ľudstvu!